Ahojte, ja som Michal a dnes vás spolu so svojou priateľkou Miškou vezmeme na Zakynthos do hotela Galaxy Beach Resort. Takto vyzerá okolie nášho hotela. Jeho poloha je úplne úžasná, nachádza sa priamo na pláži. Hotel je all inclusive a ponúka pestré jedlá a aj nápoje všetkým cestujúcim. Akurát sa nachádzame v záhrade hotela, ktorá je naozaj nádherne vybavená zadarmo lehátkami rôznych tvarov, rôznych veľkostí. Tam vidíme detský kútik s trampolínou, so skákacím hradom, vzadu bola ešte fontána a tuto vidíme v podstate bar a znova viacero sedení, ktoré sa práve len ešte pripravujú na večer. Smerom záhradou sa dostávame k hotelovému baru, hotelovej pláži, hotelový bazén, vedecký bazén, detský kútik, či tento hotel naozaj disponuje viacerými možnosťami zabaviť aj tých najmenších. Tento úžasný hotel sa nám podarilo nájsť cez Palmtour.sk na odporúčanie.